Vitajte aj tento raz pri obrazovkách. Začína ďalšie vydanie relácie s vami a pre vás, počas ktorej vás prevedieme rôznymi prostrediami a ukážeme vám, čo zaujímavé sa dialo aj v Staropazovskej obci, ale aj širšie počas minulého týždňa. Uvidíte včely, deti v parku, pekné obrazy, tanec a v závere nebude chýbať pravidelná časť Hrad pre pevný. Sme radi, že ste si našli čas a započúvali sa do úvodných slov. Ostaňte s nami aj počas ďalších minút. Vitajte. Dám vám teraz tri hádanky, odpoveď je stále rovnaká a ak uhádnete, hneď budete vedieť, na akú tému je následujúci príspevok. Prvá hádanka. Dva rady bielých vojakov oproti sebe, síly si merajú na čerstvom chlebe. Viete? S kamarátmi jedlo drobia, okrem toho ústa zdobia. To bola druhá hádanka a ešte do tretice. V ústach našej Marienky, v dvoch radoch sú kamienky, melú o 106 to, čo treba zjesť. Iste ste uhádli, boli to detské hádanky, lebo v tomto príspevku bude deti neúrekom. Deti sa od malička učia zdravým návykom a jednou z dôležitých vecí, ktoré každý rodič učí svoje dieťa, je aj dentálna hygiena. Počas tohto týždňa sme zaznamenali týždeň zdravých úst a zubov a jednou z akcií bolo aj kamarátenie sa v parku, kde sa so stomatologičkou Bojanou Markovskou z Domu zdravia v Starej Pazove stretli deti z materskej školy Poletarac. To sa organizuje pravidelnejšie, vlastne sa to organizuje každý rok. Nemali sme to teraz tieto 2 roky, kým sme boli v korone, mali sme COVID infekciu, ale teraz sme to už začali takisto ako aj predtým a význam je strašne veľký. Vlastne, deti sa na takýto spôsob motivujú, aby s takýma svojima aktivitami vlastne vodili starosti o svojich zdravých zubíkov a my sa dovena znamená ako zdravotné sestry pripojíme k práci tých služby vaspitáčov. Čo si myslíte, ak dieťa má strach zo zubára? Ako sa s tým dá bojovať alebo pracovať? Pracovať sa môže veľmi pekne. Prvo tu musí urobiť voľačo mama. Znamená, tu by bolo veľmi dobre, keď mama odchádza k zubárovi, aby so sebou poviedla aj dieťa, aby dieťa na ten spôsob mi ona mu svojim príkladom pokazala, že ísť k zubárovi je vlastne to celkom normálno. A tak potom aj dieťa to si zoberie ako voľačo do zvyku, keď bude staršie, aby vodilo starosti o svojich zubách. Normálno, oni majú raz ročne ten preventívny pregled u zubára. Niekedy sa stáva, že oni idú alebo do zdravotnej ustanove, alebo idú lekári k ním, lebo u nich vo vrtiči im je to potom voľako bližšie, pa majú menší strach. Ale my im to rozprávame, my robíme chybu, keď vravíme, ideme k zubárovi, nebude ťa nič boleť. Na čo to nebude ťa nič boleť? Ideme k zubárovi, inak vidia, aké máš pekné zubíky. Pani zubárka Markovská priamo v parku deťom vysvetlila, prečo si zuby treba umývať pravidelne, ako dlho kevkou čistiť zuby a na modeli ukázala, aká je správna technika. Deti jej za to zarecitovali básničky k danej téme a ukázali plagáty, ktoré vyrobili s pomocou rodičov. Apelujemo na roditelje, jer dete ne dovedete kod stomatologa, znači kad ga boli zub, onda je normalno da će biti strah. Zato apelujemo da sve kad je normalno, znači preventivni program, kad deca imaju sve zdrave zube, roditelji su dužni 2 puta godišnje da dovedu svoje dete kod stomatologa. Znači radi se ta fluorizacija, to su sve bezbolne metode i dete je pripremljeno. Znači, u kasnijem uzrastu, ako bi trebalo da se radi neka intervencija, onda deca odlično sarađuju. Tu je ta strava čo nije dobra. Ajajaj, a ktorá strava nije je dobra pre zubky? Sladoled, cukriki, čokolada i lizatko. Povedz mi, ako si ty umývaš zubky, koľkokrát denne aj čo ku tomu potrebuješ? 3 raz. A čo potrebuješ na umytie zúbkov? Pastu. Aj? Štetičku. A čo by sa stalo, keby si si 1 mesiac neumýval zuby? Mi prišli baktérie. A už si bol niekedy u zubára?
Áno. A čo ti tam robili? Ako si sa tam cítil? Pekne, vrtali mi zub. Jagoda, jablko, šalát, hruška, višne aj mrkva. Mrkva. A to je dobré alebo zlé jedlo pre zubky? Dobré. A vieš nejaké také nie veľmi zdravé jedlo pre zubky? Grécka lice i čokoláda. A povedz mi, koľkokrát si ty umývaš zubky? 4. Kedy? Ráno, večer, cez deň, kedy? Ráno aj večer. A ešte mi povedz, akej farby máš zubnú pastu? Modrej. A zubnú kefku? Štetičku? Zelenej. A už si bol niekedy u zubára? Čo ti tam robili? Bol som 2 raz. Čo ti robili? Raz mi vrtal zub a raz mi vyberal. Mama mi pomáhala, nech zalepím tieto obrázky. A čo to sú tu? Aká je tu jedna skupina, druhá? Aké sú to skupinky? Táto je nedobrá a táto je zdravá. A ty s kým si robila tento plagátik? Čo tam máš? A čo tam máš nakreslené? Zubíky. A prečo sú 2? Jeden zdravia, jeden je. Čo si myslíš, čo by sa stalo, keby si si pol roka neumývala zuby? By pukli. A to by bolelo, či je to jedno? Bolelo by. Už si niekedy bola u zubára, aj čo ti tam robili? Bola som u zubára, aj mi vyberali zub. A ty si bola u zubára, čo ti robili? Vyberali zub. A ešte mi povedz, akej farby máte vy pasty aj štetičky? Rozavej pastu. A štetičku? Istú. Mám bielú pastu aj rozavú štetičku. Lucia, ty máš krásny plagát. Kto ti ho... To si ho ty robila, či mamka, či učiteľka? Kto ho robila aj čo tam je? Mama a ja sme robili. A čo je to tam nakreslené? Zubík. A to sa krásne leskne, to ste ako urobili? S temperom. Ako často si ty umývaš zúbky? Aj čo všetko potrebuješ ku umývaniu? Ako často si umývaš? Ráno i večer. A čo všetko potrebuješ ku tomu? Štetičku i pastu. A umývaš si studenou alebo teplou vodou? Teplou. A ty si ako často umývaš zúbky? Večer. A vieš mi povedať, aký je rozdiel medzi zúbkami malých detí aj medzi zúbkami dospelých? Majú rovnaké zuby? Stálne zuby sú väčšie od mliečných. A ktoré zväčša vypadávajú? Mliečne či trvalé stále? Mliečne. A ešte mi povedz, či už bola niekedy u teba zúbková víla, aj čo ti doniesla? Bola 3 raz. A čo si dostal? Doniesla ti niečo? Prvý raz jedom autík, druhý raz isto autík a tretí raz 500 dinárov. A u teba bola zúbková víla? Áno. A kedy ona? Ty si ju videla? Nie. A kedy chodí zúbková víla? Nosí. A kde ti niečo nechá? Na poličke? Kde? Pod vankúšom. Týždeň zdravých úst a zubov sa zaznamenáva vždy počas 3. májového týždňa. Tentoraz ide o 32. ročník, teda už 32 rokov, sa v celej krajine organizujú rôzne aktivity, ktorých cieľom je zlepšiť povedomie verejnosti o potrebe starať sa o svoj chrup pravidelne a heslo týždňa znie Starám sa o zuby a som hrdý na svoj úsmev. No toto sme už dlhší čas neusporiadali skrz tej korony, zvlášť zbog epidemickej situácie v štáte. No po takých 2 rokoch znovu sme sa zoznamili a zúčastnili v tejto manifestácii. Vždy sa održiava 3. týždeň mája. A čo si myslíte pre tie deti? Aký to má význam, že takto vyjdú všetci spolu do parku, každý má nejaký transparent? Aký to má pre nich? Čo im to má povedať?
No, deti sú šťastné, radosné, že sa toto je pre nich taký ako zvlášť nejaký zážitok specifický. No, oni sa pripravujú pred školou, už aj navštevovali stomatologa, tak toto je ešte len, že by ako mali bližší kontakt so svojím stomatologom a že by sa telko nebáli zvlášť toho stomatologa, že to môže byť aj niečo pekné a nie len strach aj obavy pred odchádzkou k stomatologovi. A už ste sa možno vo svojej praxi stretli, že v škôlke niekto za vami prišiel, že ho bolí zúbok a plače, lebo nechce ísť k zubárovi? No, to sa často stáva. Deti vzlášť, všetky, väčšina sa boja stomatologa, zubára. No, ale keď tak cez hru, aj cez prednášky, troška im to tak ako ich pripravíme a oni potom radi aj odchádzajú stomatologovi. Keďže sme teraz v novom programe Godine uzleta, znamená teraz v škôlke robíme vlastne projekty s deťmi. Hlavne to, čo deti zaujíma. Medzi tým usmerňujeme ich aj na také témy, akže mali sme projekt Zdravé telo. Znamená tak, prejdeme si všetko o našom tele, ako si ho chrániť, no tak prídu na rad aj tie naše ústa, zúbky, ako si ich ochraňovať. To sa nám vtedy... V tom čase nám prišiel aj stomatolog, tak nám trošku približil. Vlastne robíme to, aby sa deti nebali, lebo asi, že koľkokoľvek sa robí na tom, preci majú deti strach, no teraz sa mi všetko viac páči, že keď prídu stomatologovia a povedia, že teraz keď prídete k nám a dáme vám do zúbku hviezdičku, alebo už teraz majú nejaké nové metódy, to sa im páči, aj radšej odchádzajú k stomatologovi. Na druhý deň prídu, potom sa s tým pochvália, takže má to takú ozvenu aj potom aj druhé deti, že pôjdem aj ja. Ináč teraz sú v tomto veku, keď im mliečne zúbky vypadujú, tak máme každodenne, že vlastne aj vychovateľky sa bavia s tým, že vyberáme si tie zúbky a balíme pre tú zúbkovú vílu, sú tu darčeky, aj to ich teší. No tak, na také spôsoby sa im približuje, aby sa vlastne nebali ísť k lekárovi, stomatologovi a hlavne sa rozprávame každý, nie asi každý deň, ale zdôrazňujeme im, koľko je dôležité, lebo koľko si my chránime svoje zúbky, toľko tie zuby chránia nás. S akým programom sa tu dnes deti predstavili? Aj mali v rukách rôzne transparenty, to robili sami, mali to za domácu úlohu, či v škole to robili? Deti tu mali transparenty, robili ich spolu s rodičmi, to je taktiež v rámci projektu, lebo sú aj rodičia zapojení do tohto všetkého. Robia rodičia s deťmi spolu, to zdôrazníme, to je veľmi dobre, kým to robia. Znamená, venujú sa jedni druhým, čo je veľmi dobre. Aj pozdravujem to. A v škôlke sme si sa naučili také básničky, rozprávali sme sa, čo je zdravé, čo je nezdravé. Po skončení programu Týždňa zdravých úst a zúbkov sa deti s pani zubárkou v parku na pamiatku odfotografovali a jedna skupinka škôlkarov vysvetlila, že majú na hlave lesklé korunky preto, lebo chcú mať také trblietavé zúbky. Pri deťoch ešte chvíľočku ostaneme a zaspomíname si na Deň školy hrdinu Janka Čmelíka, kedy učitelia s deťmi všetkých ročníkov pripravili zaujímavý program. My si atmosféru na javisku teraz pripomenieme jednou krátkou choreografiou, ktorú zatancovali mladší žiaci.
Združenie žien Matkino srdce z Lalite zorganizovalo tradičnú krojovú zábavu. Miestom stretnutia účastníkov krojovej zábavy v Lalite bola najprv základná škola Mnestora Žučného, z ktorej defilé tiahlo stredom dediny k pravoslávnemu kostolu a potom do etnodomu, kde mali príležitosť pozrieť si pozoruhodnú zbierku starodávnych predmetov, tradičného odevu, nábytku, náčinia, ale aj výstavu mužských vyšívaných košiel. Je to, ja myslím, 30 tých exponátov, čo hotovie košelje, čo len predke vyšiti, aj tak, že sme to ledva nazbierali. Ešte sa dá nájsť? Dá sa ešte nájsť, kde kto chce dať, kde kto nechce, ale zväčša, tak, dobre, našli sme dosť. Predkavie košelje boli sviatočnije, a chceli by sme to, že by sa to zachovalo, že by ľudia nezabudli. Ako sa nosilo aj ako sa obliekalo. Podujatie pokračovalo na nádvorí Domu kultúry. Tohto roku počasie organizátorkám, členkám Matkinho srdca žičilo a do Lalite na 14. krojovú zábavu zavítali hostky až do 14 združení. Z Bárskeho Petrovca, Ložian, Silbaša, Pivnice, Selenče, Starej Pazovi, Janošíka a Iloka. Z Očackej obce, združenie žien z Dérone, Karavúkova, Radkova, Bárskeho Gračcu a Čonoplie. Prítomným sa okrem predsedníčky Lalického združenia žien Márie Mackovej prihovorili aj podpredsedníčka Odeckej obce Dejana Salaji, predsedníčka Národnostnej rady Slovákov Libuška Lakatošová a podujatie otvoril predseda rady miestneho spoločenstva Nikola Krivokuťa. Svojou prítomnosťou hostiteľky poctili aj Lalická zborová farárka Zuzana Poničanová, predseda MOMS Lalit Jaroslav Múdry, predstavitelia Združenia lovcov, penzistov a iných združení. Potom nasledoval kultúrno-umelecký program a predstavovanie sviatočného odevu, do akého boli vyobliekané ženy i deti, lebo témou tohtoročnej krojovej zábavy bol sviatočný odev. Takže sme prišli v súkromnom kroji, ktorý sa nosí do kostola a ktorý sa nosí na svadby. Takže moja vnúčka je oblečená do Antonia, oblečená do kašmerinky, ktorá je vyšitá z šíkama. Má stužky, má vrkočíky vypletené, stužky vyfarbené, čo som jej vyfarbila ja. Ložiansky kroj mám oblečený tretíkrát. Je to sviatočný hložianský kroj, ako čo ste aj povedali. Troška je upravený, lebo dlho nebol používaný a chodilo sa v ňom do kostola, na svadby, na krštenia, tak preto som si aj pre tento dnešný deň pripravila taký kratší úryvok od Kukučína veľkou lyžicou, ako vlastne niesli dieťa ku krstu. Naši predkovia skorej v 18. storočí dochádzali z pivnici z Petrovca, z Hložian do Iloku, takže sú aj kroje taktiež isté, ako čo sa nachádzajú aj v pivnici, aj v celej Báčkej okolo, takže máme isté kroje. Ono što je za nas najkitnjastije, najukrašenije i najlepše je naravno narodna nošnja devojaka koje su pred udaju. One se posebno opremaju sa ukrasima zlato, dukate ili srebrnjaci, kasnije su tu došli đerdani, ali obavezno je belina, pregača tkana. Pojas je obično od zrnca bio, znači nizali su se, pravili motive od zrnca. Romb je karakteristika kao oblik, a na glavu su devojke nosile kapu, na kojoj je trenutno, na ovoj devojci je kapa sa maramom, okreni se, ako je udata, a nije se još porodila, onda nosi ove trake i znamo da je skoro udata. Mám tento ako veselší kroj, aj keď sa aj v tomto kroji chodí do kostola, napríklad na Veľkú noc, na Kračum, Vianoce. Alebo ak sa tak voľaká oslava, krstiny, alebo čo ja viem. A zvlášť sa išlo na svadbu, voľakedy keď sa išlo s venčokom prišívať rozmarín, zašívať aj pierko mladému, tak potom hlavná svatvica išla takto oblečená, lebo najstaršia svatvica bola žena už, a bola potom oblečená aj táto družica, ale družica bola do vrkoča, do galvona zaplečená, aj mala
bijelo pljecko s kratkim rukavami, aj fodri. A isto mala delinku, cipelje so šnjurkami. Tak to bolo hrdý kroj. Janošický kroj sa prepoznáva vlastne po šače, ktorá je prestrihnutá. Kovačica i pađina, one sú rovne, a naša janošická šata je prestrihnutá dolu. Pri akých príležitostiach sviatočných sa nosí takýto kroj? Pa dnes už sa nosili asi že na svadbách, do kostola niekedy, na krštenia i tak. Ale vlastne na svadbách ešte stále sa chodí v geceľach. Katarína Činčuráková na krojovej zábave predstavila 150-ročný sviatočný pivnický kroj. Zvláštne je, že sa nosia dve stužky. Znamená, jednu máte z boku a jednu máte na zadku. Aj potom napríklad tento ručníček, ktorý sa nosí tak pod ruku, to je niečo, čo je zvláštne. Sukňa je zberanka. Áno, zberanka. Sukne, títo sa nosili len do kostela. Len do kostela, aj na svadby, aj tak. V rámci programu vystúpili lalickí škôlkari, detský folklórny súbor Skús Štefánik, detský folklórny súbor Branislava Nušiťa. Slovenské ľudovky zaspievala Adriana Lamošová a zahrali si a zaspievali aj členovia Selenského orchestríka, ktorí sa práve vraceli zo súťaže v Vážskej Topoli. Po programe nasledovala veselica. Do tanca hrala selenská skupina Max. Mája sa zaznamenáva Svetový deň včiel. O tomto drobnom usilovnom hmyze som sa dozvedela zo pár zaujímavostí. Napríklad to, že včela dokáže letieť rýchlosťou 29 km za hodinu. To bzučanie, ktoré počujeme, vytvára rýchlosť, akou včela máva krídelkami až 180 krát za sekundu. Keď je aktívna, tak za jedinú minútu si sadne približne na 10 kvetov. Pracuje od 4. hodiny ráno do 5. po obede. Život včely vraj trvá asi len 6 týždňov. Jedna včela počas svojho života vyprodukuje asi 9 gramov medu. Robotnice prechádzajú rôznymi funkciami, napríklad opatrovateľka, spracovateľka nektáru, upratovačka, budovateľka plástov, strážkyňa úľa a lietavka, ktorá prináša do úľa peľ a nektár. Archeológovia v Egypte našli med starý tisícky rokov a bol jedlý a chutný, čo dokazuje, že med je potravina s neobmedzenou trvanlivosťou. O včelách by sa s včelármi dalo dlho rozprávať a zaujímavo. A s jedným mladým včelárom sa porozprávala aj kolegyňa Zdenka Kožíková. Ak si všimnete, v kádre za mnou je to komín, teda nachádzam sa vedľa alebo na Gajičovej bare v Starej Pazove. Umyselne preto tu, lebo sa v tejto chvíli tu nachádzajú včely, ktoré vlastní Karol Vrška zo Starej Pazovy. On sa zaoberá už niekoľko rokov včelárstvom a my sme sa práve pri príležitosti oslavy Svetového dňa včiel rozprávali aj pred niekoľkými rokmi. Tentokrát sa znovu venujeme tej téme, lebo včely sú aj naďalej veľmi ohrozené a vieme, že bez včiel nebolo by ani života na tejto planéte. Práve aj v predošlých dňoch bola informácia z fitosanitárnej inspekcii na úrovni Striemu ako upozornenie pre všetkých poľnohospodárov, aby boli obozretní a v prípade, že používajú chemické prostriedky, aby o tom oboznámili včelárov. Spolupráca poľnohospodári, včelári a potreba ochrany včiel, to je téma, o ktorej nám povie Karol. Teda, ty si mi aj pripomenul, že práve okolo toho 20. mája sme sa rozprávali pred niekoľkými rokmi. Máš teraz viac včiel, menej a aká je táto jar? Najprv začneme s tým. Čo sa týka situácii, v mojej podstate som stagnoval, nič som to, čo som dostal, to som aj stratil, takže cez zimu som sa vrátil v podstate na to isté, čo som mal predtým. Jediný rozdiel, že skrz všelijakých situácií ohľadom vinohradoch, tam, kde sa včeli nachádzali, som aktuálne musel niečo vymyslieť, aby som ich nejak presťahoval stade. Tak sme si zadovážili takú špeciálnu aparatúru, sa to volá ako postole, na ktorom tie úľa sa môžu namontovať a aj sa môžu potom pomocou
колес преважать каде таде, где треба. Так сон са први крат раз розудол, же их будем стягувать на Агат. Конкретне сон мислил негде на Фрушку гору, алебо негде инде, але скрз розних других проблем, які сон мал, сон спреца ніяк са розудол, же их привезем з брегов. З Фрушкої гори, що їх привезем сем тут на нашу пазовську гайчову бару, де є то за тенто почитулі, подля мене, достатньо агата, аби аспо нічо принаробили. Povedal si mi, že táto jar je špecifická a po 4 rokoch včelári môžu očakávať dobrý agátový med. Áno, presne to. Prvý krát, od ako som sa ja začal zaoberať včelárstvom, aj sa stalo práve to, že počasie je vhodné na to, aby včeli ten med z agátu zbierali, to je nektar z agátu, aby zbierali, lebo dovtedy 4 roky za radom bolo nepriaznivé počasie. Totiž furt pušalo, fúkalo, alebo vymrzol agát, alebo bol jednoducho vymrznutý, alebo fúkalo, alebo pršalo. No. Keď sa vrátime na začiatok toho, o čom som hovorila, teda ochrana včiel, bol si v Slankamenských vinohradoch, sú tam ovocné sady. A mali sme aj prednedávno prípad včelára zo Starej Pazovy, že mu práve zahynuli 3 úle niekde na nejakom ovoci, že poľnohospodári nedbali o tom. Aká je tvoja skúsenosť a tvoj apel pre všetkých, ktorí majú ovocné sady a zaoberajú sa poľnohospodárstvom? Je to veľmi dobrá informácia. Ja som príjemne prekvapený, že sa to deje, že existuje nejaký krok dopredu. Lebo minule, keď sme sa o tom bavili, tiež sme rozprávali o tom, že by trebalo doviesť do poriadku také veci. Touto snahou samozrejme je to krok dopredu, ale vždy, ako to existuje problém v Srbsku, že realizácia a začiatky tej implementácie sú rozlišné. Takže asi bude treba ešte času, nech to zažije, ako sa to u nás v Srbsku deje, ale je veľmi dobre, samozrejme, že existuje tá správneho aspektu, tá podpora a ochrana včiel. Z mojej skúsenosti ja som nemal negatívne skúsenosti, aj keď som včeli boli v priestore, kde sú aj ovocné sady, aj vinohrady. Takže osobne som nemal negatívne skúsenosti, že sa mi stalo, že mi sa zahynuli. No. Táto jar bola na začiatku chladná. Ty si potom stiahoval všeli zo Slankamenských vinohradov, bol si aj na repke olejnatej, teraz na agáte. Možno na začiatku tohto výrobného roka pre včelárov súdiť, že to bude kvalitný rok, alebo je ešte včas? Ešte minulý rok hovorili, že bude kvalitný, ale na konci nebol. Teraz to vyzerá, že bude, áno. Zateraz za počiatok z tejto jary by sa mohlo povedať, že bude. Nasledovné je samozrejme, agát už pomaly končí tu u nás v Nižinách, ale ešte na kopcoch asi predlžiavanie sa to volá, že druhá fáza, alebo predlžený agát. Ale v každom prípade teraz u nás pomaličky začína lipa. Lipa dozrieva, takže sa očakáva niekde o 2 týždne, že sa bude sťahovať na lipu. Keď som sa prednedávno rozprávala s jedným včelárom zo Starej Pazovy, ktorému zahynuli 3 úle, on mi povedal, že tie včely, ktoré mali vlastne nakazený nektár na svojich nohách, nôžkach, nemohli vojsť do úlí, lebo im tie včely, ktoré boli vnútri, to nedovolili. Teda včeličky sú veľmi múdre. Koľko včelári vedia o nich a je to fakt tak, že sú včeličky výborne organizované ako družstvo? Je to pravda. Akože neviem presne, či je to pravda, čo sa týka tej nakazenosti s otravou.
Ale čo sa týka kontrole, áno, ako môžeme si pozrieť, samozrejme všetko záleží aj od samého úľa, aj ich vnútornej organizácie, aj ich počtu. Ale napríklad táto stredná, ak si môžeme pozrieť, je práve, ja keď si ju pozrel, práve v tom stave, ona vždy, každú včeličku, ktorá príde, sú tam ochranné včeličky, ktoré kontrolujú a vždy ju, buď ju pustia, alebo ju nepustia dnu. Takže v druhých, kde pravdepodobne počet tých včiel menej, oni to nerobia. Takže je to individuálne od samej organizácie vnútri, samého družstva. Koľko je potrebné neustále sa vzdelávať, zdokonaľovať a učiť včelárstvu? A či si možno práve v priebehu od toho nášho predošlého stretnutia pred dvomi rokmi doteraz sa dozvedel nejaké informácie, čo ťa zvlášť fascinovali o včeličkách? Áno, vždy. Vždy je potrebné získavať nové informácie. Ako čo sa týka všelijakých prípravkov, na ktoré pospešujú život včiel, ako ich ochrane, tak aj ich nejakému pospešenému živobytiu. Tak aj čo sa týka právnych nejakých aspektov, ako čo je nejaké označovanie alebo nejaké proste organizácia samých včelárov. Takže vždy človek musí sa s tým oboznamovať a byť v obzore, či ako sa to povie. Byť na pozore, alebo byť jednoducho informovaný? Byť na pozore, či byť informovaný o všetkých novinkách? No, proste mať náhľad nad situáciu. Mm-hmm. A čo sa týka samých včiel, samozrejme každý rok je iný. To človek si môže si urobiť, každý včelár si v podstate by mal robiť denník. Aj v princípe sa snaží podľa rovnakých pravidiel, ak si samozrejme nič sa mu nezmenilo vo filozofii jeho vzťahu v spôsobe včelárenia. Ak sa nič nezmenilo, tak v podstate sa snaží vytrvať na tom istom, ale vždy existuje nejaký moment, kde jednoducho urobí trošku inak. Za to možno opakujem sa ešte raz, že keď si taká zaujímavosť, že keď si nejaký začiatočník hľada radu, alebo včelár, hoci aký hľada radu od nejakého svojho kolegu, tak vraj existuje od 100 včelárov dostane 99 rôznych odpovedí. Tak nech sa darí. Keď ide o ochranu včiel, je to téma, ktorej sa môžeme vždy venovať. A 20. mája je deň, keď sa možno zvlášť venuje pozornosť tejto téme. Zopakujem, že práve aj v priebehu mája do redakcie RTV Stará Pazova sa dostala informácia z fitosanitárnej inspekcie Striemu o tom, že by poľnohospodári mali spolupracovať so včelármi a v prípade, že používajú nejaké chemické prostriedky na svojich pozemkoch, aby o tom včasne oboznámili včelárov, všetko s cieľom, aby sa zachránili včely. Vieme, že 80% oplodnenia, napríklad ovocia, závisí práve od včiel. Preto dbajme všetci o nich. Ján Agarský má úspešné plodné obdobie. Nedávno v Novom Sade bola otvorená jeho samostatná výstava Snové záhrady a o pár dní na to bol spoluautorom výstavy s názvom Jubilanti. Totiž traja kamaráti, maliari Škulec, Agarský a Ďurovka, oslavujú v tomto roku svoje životné jubileá, prví dvaja 60-ku a Ďurovka 50-ku, a také pekné jubileum oslávili aj otvorením spoločnej výstavy. Ako hovorí výtvarný kritik, súčasný výtvarný život slovenskej komunity v Srbsku je poznačený skvelými maliarmi, grafikmi a sochármi. Práve preto Múzeum vojvodinských Slovákov v galérii Zuzky Medveďovej usporiadalo vernisáž výstavy pod názvom Jubilanti Škulec, Agarský, Ďurovka s profesorom Rakičičom.
Sú to maliari, ktorí patria do strednej generácie vzhľadom na to, ak sledujeme nejakú kontinuitu nášho výtvarného života v novšom čase, znamená za uplynulých 30 rokov, čiže niekde z 80. rokov a najmä po založení galérie Zuzky Medveďovej môžeme sledovať kontinuitu, vlastne kolektívny vznik povedomí v rámci slovenskej vojvodinskej kultúry. Kuriozitou je, že všetci traja umelci sa školili v rôznych obdobiach u rovnakého profesora Jovana Rakidžiťa, ktorý spolu s nimi vystavuje svoje práce na tejto výstave. Obrazy, ktoré prebranie od, počas sa zelým obrazom z 2016. roku, to je element, tri cykly sa, tak som si vybral po pár kusov z každého toho, čo som robil v ostatných 10 rokov. To sa segmenty jednofarebne a potom sa komponujú, znači tak sklápami. Na každej výstave sa i inak sklápajú, znači nie, ja sú to systémy, čo ja vrím, systém je systém. Môže byť menší, väčší, znači to sú nie klasické obrazy. A tieto, čo sa samostatne, oni sa len časť od jedných, napríklad možnosti, čo sa môže urobiť s ňou. Znači to je seriál obrazov s istým motivom, napríklad voľakým geometrickým rozdielom, a potom sa kombinujú, keľko vám máte v priestoru. Snažím sa tak, aby som urobil taký obraz, ktorý sa môže, keď sa sklopí, môže sa ukázať, ako god ho obrátite, bude v rovnováha. Znači nije to ljeme nujho pozbirać, ali te ako stoji u tejto situaciji, ako bi sve obraćili naopak, ono zazma uvijeku nejaku svoju harmoniju, a uvijeku svoju rovnovahu povoriće. To baš nije jednu duha već. Znači jedna ploha zmeni se u situaciju. Malujem také stilizované krajinky. No. Je to, je smerujem k abstraktnému obrazu, ale vždy počínam maľovať tak, že inšpirácia je v nejakej krajinky, robím si nejaké záznamy, skice a tak, a potom to transformujem, aby som prišiel k niečomu, čo bude na hranici, aby sa dalo prepoznať, že či je to krajinka, alebo je to nejaký abstraktný obraz. Takže niekedy je to trochu viac abstraktnejšie, ako možno tento obraz za mňou, ale aj v podstate aj to je akože krajinka taká zvlnená, to sú nejaké polia, hore sa dá vidieť nejaký horizont, kde sa spája nebo, zem a tak. No, farebne je to celkom iné niečo. A posledné časy do toho ešte som sunul niekoľko stromov a potom je to také, že ako dá sa viac prepoznať, som nejaká krajinka, nejaký pejzáž alebo také niečo. Na tejto konkrétnej výstave sa zúčastňujem s 15 maľbami. Jedna časť sú vypracované akrylovými farbami na platne a druhá časť olejovými farbami na platne. A hlavne je to z cyklu roviny. Všetky práce sú premiérne vlastne vystavené tento raz v Petrovci. Jedine dve maľby už mali svoju premiéru v Belehrade a Novom Sade. Ale keď ide o Petrovec, znamená všetky sú prvýkrát. Keď ide o roviny, najviacej ma samozrejme inšpiruje samotná rovina, na ktorej žijeme, ale z jedného iného uhla, viacej takého filozoficko-poetického. A samozrejme je to hra farbami. Po otvorení výstavy otvorili ďalšiu. V Slovenskom vojvodinskom divadle predstavili akademickú grafičku Danielu Markovú výstavou pod názvom Redukovaná rovina. Dnes, 14. mája, otvárame výstavu Redukovaná rovina autorky Daniely Markovej. Ide o výstavu, ktorú ide vlastne o spoluprácu s Dankou. Vybrali sme si ju najviac kvôli tomu, že niekedy dávno robila v Slovenskom vojvodinskom divadle, ale sa aj zaoberá, venula deťom a mladým. Pričom my v rámci Noci múzeí a galérii, keď organizujeme výstavy, tak sa venujeme vlastne práve tejto populácii. Na tejto výstave niektoré práce prvý raz vystavujem, sú to zvlášť práce menšieho formátu a miniatúry. Niektoré z nich, alebo viaceré z nich sú použité ako pohľadnice pre základnú školu a pre asociáciu slovenských pedagógov. Oni vznikali takých 5-7 rokov.
Tak, a nemali sme ešte, ja som nemala ešte príležitosť ich vystavovať. Motív, ktorý sa nachádza, ten motív, ktorý ja najčastejšie používam, je to ten trojuholník, ktorý vlastne je časom začal tak ako polia, vlastne krajinka, ktorá sa zredukovala do geometrických tvarov. Na záver podujatia nasledoval tematický koncert kapely Vrúm, ktorá si zaspievala o verejnej tabú téme v dejinách ľudstva, erotizme v 21. storočí. V duchovnom príhovore si tentoraz vypočujete seniora banátskeho a zborového farára v Jánošíku, Slaďana Daniela Srdiča, ktorý pripravil zamyslenie podľa slov písma svätého Evanjelium podľa Matúša 6. kapitola a 22. mája je v cirkevnom kalendári 5. nedeľa po Veľkej noci. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Sestri a bratia, vypočujme si slová písma svätého, ktoré nám poslúžia ako základ tejto kázne a ktoré napísané nachádzame v Evanjeliu Matúšovom 6. kapitole. Keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci, ktorí sa radi postojačky modlievajú v synagógach a na rohoch ulíc, aby ich ľudia videli. Amen. Milí veriaci, piata nedeľa po Veľkej noci prináša Ježišovo oslovenie: proste a vezmite. To, čo Pán Boh vykonal v Ježišovi pre svet, smieme prijať ako osobný dar, za ktorý mu máme ďakovať a dobrorečiť. Modlitba je pre veriaceho niečo, čo s radosťou robí. Nie bremenom, príkazom, ale niečo, čo s radosťou hovorím. Takýto pocit máme možno preto, že Matúš zaradil modlitbu Otčenáš do kázne na vrchu. Pán Ježiš skôr než povedal, ako sa máme modliť, povedal niečo o tom, ako sa modliť nemáme. Vystrieha nás najmä pred herectvom, pred pokrytectvom. Ľudí síce možno oklamať zbožnými rečami, vydávaním jeden druhého na obdiv. Konali tak aj farizeji, keď dávali ľuďom na známosť svoju vlastnú spravodlivosť a zbožnosť. Ježiš hovorí, majú svoju odplatu. Investovanie do reklamy sa vo svete opláca. Preto niektorí konajú aj v cirkvi tak, aby ich ľudia videli. A samozrejme aj chválili. Ak človeku stačí odplata od ľudí, určite ju dostane. Ale pohrda v skutočnosti s odplatou Božou. Vezmime si k srdcu Ježišovo slovo. Ale keď sa ty modlíš, vojdi do svojej komvorky, zamkni dvere a modli sa k svojmu Otcovi, ktorý je v skrytosti. Ježiš tým nezavrhuje spoločnú modlitbu v cirkvi, kde Hospodina máme oslavovať a volať na Neho Otče náš. Druhá výstraha je varovaním pred praxou pohanov. Jednak je modlitba falošným božstvám neúčinná, čo odhalil už prorok Eliáš.
Nabiše sú aj frázy, ktoré hovoríme, niečo, čo nemá zmysel, ak to nehovoríme k Bohu a nehovoríme zo srdca. Veď Boh váš Otec vie, čo potrebujete prv, ako ho prosíte. Príklad najkračej modlitby pri stole dodnes neprekonaný poznáme od Martina Lutera. Požehnaný, požehnaj. Zbožná žena mi raz povedala, rodičia ma učili, že Pána Boha o dážď prosiť netreba. K tomu dodajme, že Bohu máme za všetko ďakovať. Preto je aj v tej prefácii pred Večerou Pánovou výzva: vďaku vzdávajme Hospodinovi, lebo je to dôstojné a správne. Modlitba Otče náš je obsahovo tak nesmierne bohatá, že je vhodná na každý deň. Je ako chlieb, ktorý sa človek nikdy nepreje. Je modlitbou pre dospelých aj pre deti. K jej správnemu porozumeniu nám stačí opakovať si vzácny poklad, ktorý máme vo výklade Martina Lutera z Malého katechizmu. S radosťou sa modlievajme. Amen. Pomodlíme sa. Milý Otče náš nebeský, ďakujeme Ti za tú radosť, ktorú si nám dal skrze slávne vzkriesenie svojho Syna. Radosná zvesť o Jeho víťazstve rozochvieva naše srdcia počas veľkonočných slávností, ale aj počas ďalších nediel i všedných dní nášho života. Nech v nás trvá stále. Požehnaj nás darom nebeského pokoja, nás i svoju cirkev, i všetkých ľudí dobrej vôle, ktorí sa z úprimného srdca k Tebe modlievajú. Amen. Milí diváci, na dnes je to z našej relácie všetko. Ďakujeme, že ste nás sledovali do tejto chvíle. Verím, že v Starej Pazove je stále dostatok podnetov na rôzne zaujímavé príspevky. Napríklad deti z 2. stupňa Slovenskej základnej školy pripravujú divadlo. Martin Prebudila sa vrátil z nadlaku s veľmi peknou cenou. Ak sa podarí s kamerou navštíviť aj ich, aj ostatných a možno aj vás, tak budeme radi, pretože najväčšou radosťou pre nás je, keď máme veľa terénov a keď majú naši kameramani a naši strihači plno práce. Dovidenia o týždeň.